On je Slovák, ktorý pred dnešnou revolúciou emigroval do Nemecka, ale žije na Slovensku. Ona Nemka, ktorá sa presťahovala do Rakúska. Obaja vyštudovali reštaurovanie na vysokej škole. Teraz predstavujú spoločne svoju tvorbu na západnej terase Bratislavského hradu. Výstava Dušana Moka a Katrin Sika sa nazýva Duality. V prvom rade sa teším, že môžem s mojim kolegom a priateľom Dušanom Mokom vystavovať na Bratislavskom hrade. Je to nádherné miesto. No a duality? My v sebe samozrejme nie sme v dualite, práve naopak. Naše práce sa doplňajú. Dualita je vždy niečo, čo generuje energiu. Je to v súlade, ale napriek tomu tam cítiť napätie a vďaka tomu umenie žije. S Katrin sa poznám už 7-8 rokov. Máme spoločné vnímanie, také nejaké, možno aj tým, aj tie techniky. Teda tuto robím teraz, vystavujem len sochy, ale teda aj malujem. A práve cez to reštaurovanie, ktoré sme obidvaja študovali, ja sochy, ona obrazy, tak možno aj to nás spája. Áno, ja som sa takisto ako Dušan naučila reštaurovať. Reštaurovanie som študovala v Nemecku a využívam znalosti tejto techniky a rôznych materiálov aj pri mojej voľnej tvorbe. Je to veľká výhoda, keď má človek takéto vzdelanie a naučí sa rôzne techniky, lebo mu to umožňuje byť ešte kreatívnejším. Už pred mnohými rokmi sa dohodli, že urobia veľkú výstavu, reprezentačnú výstavu na Bratislavskom hrade, no a práve dnešným dňom, dnešnou vernisážou naplňa tá ich dohoda reálny tvar a reálny charakter. Pán Boh bol ku mne štedrý a obdaril ma mnohými talentami, ktoré aj veľmi rada využívam. A je pre mňa cťou, že dnes večer tu môžem spoločne s mojím klavíristom Hansom Cetelom, ktorý je tiež veľmi známy, zahrať niekoľko piesní a dúfam, že hosťom prinesiem svojim spevom radosť. Katrin Sika je multiumelkyňa, skutočne multiumelkyňa od tých krásnych a náročných vecí, čo sa reštaurovania týka, čo sa týka dizajnu a mnohých výtvarných techník, až po kombinované maliarské techniky, kombinované techniky z hľadiska toho, že nielen rozličné maliarské farby používa, alebo maliarské výrazové prostriedky, ale doplňa to ešte drahými kameňmi, zaujímavými, cez prvky, ktoré vkladá do obrazovej plochy. Vystavujem obrazy, ktoré sú v mnohých prípadoch trojdimenzionálne. Pracujem s drahokamami, s kovmi a samozrejme aj s olejom a akrylom. Priniesla som aj novú kolekciu tričiek, ktoré som ručne maľovala. Každý kus je jedinečný kúsok z mojej novej edície. Priniesť šperky by bolo príliš náročné, potrebovali by sme na to oveľa väčšie zabezpečenie. Sochy teraz vystavujem vlastne tak dodatočne za minulý rok, lebo k tej 60-ke som chcel mať takú väčšiu reprezentatívnu, retrospektívnu výstavu. Nakoniec som teda mal len časť umelky. No a teraz som tu urobil taký prierez s tvorbou za posledných asi 40 rokov. Dušanové veci zaujímujú. Oni fascinujú práve štruktúrou materiálu, kombináciou rozličných vecí a myšlienkovým bohatstvom, kde prepája antiku, renesanciu so súčasnosťou, dáva tomu úplne iné výrazy, úplne iné myšlienky. No a jednoducho je dobrý. Najstaršiu prácu, ktorú tu vystavujem, to je z roku 1980. A prosím pekne, to som v 3. ročníku na Šupke, na strednej škole, robil ako ročníkovú prácu, takže to je tá najstaršia, to sa volá, že Smútok. Bolo to dlho zahrabané a našiel som to v sklade, som to vyhrabal a hovorím, sakra, však toto není zlá socha, tak som ju trošičku doretušoval, opucoval a teda ajhla je tu vystavená. Posledný rok sa venujem takým čistým, hladkým tvarom, polírovaným. Samozrejme, krédo mojej tvorby sú ženy, alebo teda telo a formy toho tela. A teraz v tomto roku to ťahám do takých abstrakcií a jedno teda z posledných diel sú 3 grácie.
tak tie teraz mám rozrobené v takých 2,5 metrových figurách. Na tuto ich vystavujem v štvrtinovom modeli v polirovaných bronzoch. To umenie by mala byť hra, nemal by to byť žiadny krč, ale mala by to byť taká hra so svojou inšpiráciou, so svojou myslou a ako publikum to zhodnotí.